Kristove rany. Dievča, ty si to teda vyriešila. Tu mi to chyť. Nechcem vám ukaziť zábavu, páni, ale toto skôr vyzerá, že sa bránila. No výborne, tak jeden jasnovidec je v Prahe a druhý už nastúpil na jeho miesto. Adam je v Prahe? Dobre, prosím vás, venujme sa pacientke, dobre? Čo tam robí? Točí porno. Klesá nám tlak. Asi stolia. Beňu! No tak, dievča, naskoč! No tak, dievča, naskoč, chodne! Nemôžu mi počas jednej 24-ky exnúť dve pacientky. Tak poďme! To nejde! Dobre. Máme ju. Masku. Si späť, dievčatko. Aj keď si to sama možno nežela, tak si sa chcela zniesť zo sveta. Kto vie, čo ťa tak trápilo, chudiatko moje? A čo mi má možno pravdu? Fakt to vyzerá, ako keby sa bránila. Dobre, mohli by sme sa venovať operácii? Lojzik, prosím ťa, zobud sa, dobre? Prosím. Tu mi to chyť. Okamžite do postele. Dnes si už behal až. Nemal by som ho vystriedať. Koho? Čierneho. Zdá sa mi, že je úplne mimo. Ak je tá mladá naozaj huslistka, ktorá potrebuje rekonštrukciu ciev, šliacha nervov, aby mohla znova hrať, tak oni potrebujú moju pomoc. Ja som ťa postavila na nohy, tak ťa zase niečím ovalím. Dnes ešte neoperuješ. Ale ja som chirurg, Ines. Potrebujú ma. Hej? A ako dlho tam vydržíš stať? Majú zachraňovať teba, alebo tú pacientku? Dobre, maminka, tak ma prosím ťa už do postele, okej? Okay? Neboj sa, ja ťa aj zakryjem. Ďakujem. Poď. Tu je lakťový nerv poranený na dvoch miestach. Tajana, odsávaj. Chlapci zlatí, môžeme sa pokúsiť o zázrak, ale či si toto dievčatko ešte niekedy zahrá na husliach? No tak skúsi romba gula, hudba ako hudba, nie? Prosím ťa. Chalani, trošku humoru do toho umierania, nie? Ja si nočné beriem na schvál, aby som unikol tomu marazmu, čo mám doma s fotrom a tu takéto tragické tváry. Dobre, je ti niečo vtipné na dorezanej huslistke? No ak áno, tak v tom prípade tu nemáš čo robiť. Sorry, vzdávam sa.